Ahojte, takže toto bude o čapku, okuliare a toto čo robíte videa na YouTube, takže dávajte lajky a ideme na okuliare, takže opačne mám moje okuliare, to sú také okuliare, čo pekne vidíte tlakové, takže skúsim. Toto okuliare sú také peknúčke, vidíte, takže to dať tak, lebo to schodím. Pekné okuliare sú to také. Dobre sú to pekné, si dávate lajky, ešte to pekné okuliare. To je taká čapka, červená. Toto je taká kamera, čo kamerujete, si dávate také milovať a kamerujete na YouTube svoje videá, tak. To je taká kalkulačka. Takže dávajte lajky, toto je veľmi super. Ešte som neskúsil, či to ide večer, ale tak. Dobre som vedel tú tému, je to super, že všetko dobre, tak. Okuliare sú tiež dobré, ešte také okuliare sú tiež dobré. Tak, takže dávajte mi tu veľa komentáre, zhrnutie, dávajte like. Takže kamera je tiež super, všetko dobré, fučné, všetko má dobré, tak. Dobre, ešte toto video končím, budem už iné video, dávajte like, odbery a čau.